Ahojte všetci, vítam vás u nového videa a dneska to bude video petardy versus tablet. Tak, poďme na video. Tak, tu máme petardy a tu máme starý tablet, ktorý som mal ešte ako decko. Ešte v roku 2019 sa mi pokazil, to už pokazený, to už nič. Tak, poďme na odpal. Tak, poďme na pískajúcu raketku. A už hneď z pískajúcej raketky tu máme takéto poškodenie. Ten displej je riadne špinavý, aj prasknutý kus. Nechce sa mi to zaostriť teraz. Poďme ďalej. Ideme na Zombum vajíčko. Tak, zatiaľ je spredu takýto špinavý a rozbitý. Poďme ďalej. Ďalej ide Dumbum Nano. Po tomto sa nič nezmenilo, stále je taký istý ten tablet. Poďme na Dumbum Black Pirate. Po tomto si myslím, že sa už duplom nič nezmení. Len také puknutie proste. Samozrejme po tejto petarde sa nič s tabletom nestalo a poďme na Dumbum Micro. Stále sa zatiaľ nič viac s tabletom nestalo. Poďme na Nukleár. Tu je v strede akurát taká väčšia prasklina už, ale ináč nič viac. Poďme na petardu Pirát. Tie rany sa veľmi tlmia, je to veľmi stlmené pod tým tabletom. Poďme sa povedať, čo sa s ním stalo. Nič nové sa s ním nestalo, je taký istý a poďme na petardu Dumbum Pirát. Stále sa s ním nič nestalo, ale už ideme na väčšie petardy. Magnum. Takže máme tu takúto už väčšiu prasklinu v displeji toho tabletu a poďme na ďalšiu petardu. Teraz ide Zombum F2. Toto už bola väčšia rana. Už tu máme takto poriadnu prasklinu v tom tablete. Poďme ďalej. Ideme na petardu Mini La Bomba. Tak toto bolo slabšie ako Zombum. Poďme na RC5. No, na tablete máme už takúto dosť veľkú prasklinu v strede. Poďme na Small Silver Crackers. Toto je proste tá najsilnejšia z tých menších petard.
A takto dopadol displej. Už je to dosť zničené celé. Poďme na posledné 3 petardy. A idem na Big Bang 2G, to už bude šupa. Tak, tablet nám to vyhodilo parádne do vzduchu a pozrite sa, aký je poničený. Toto už celé také ide von, celý ten predok. Aj toto, ten displej, ten tablet už displej nemá. Poďme ďalej. Ide Doom Boom Middle. Tak, tu máme, takto dopadol tablet. Už je dosť zničený, už je dosť veľmi zničený. Poďme si tam dať poslednú petardu, Doom Boom originál. Tak viem, aké sú tieto petardy pecky, ale toto, čo sa tu stalo, toto som fakt nečakal. Poďme sa na to pozrieť bližšie. No pozrite sa tu, čo sa stalo. Všetko sa roztrhlo na kúsky, rozletelo do všetkých strán, to som fakt nečakal, aj keď viem, aká pecka je tá petarda. A tu sú proste kúsky z toho tabletu. Nebojte sa, ja si to pozbieram. Nerobím tu bordel. Tu sú tak všade porozletované. Takto vystrelil do vzduchu. No a sme na konci videa. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim. Čus, čus, čus. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.